11. apríl so svätým Pátrom Piom. Mysli na hroznú opustenosť, ktorou trpel náš Pán na Olivovej hore, a pozoruj tohto milovaného syna, ako prosí Otca o štipku úľavy, no uvedomujúc si, že Otcova vôľa je iná, už na to nemyslí, nežiada ho o ňu, a namiesto toho sa odvážne a statočne podujíma na dielo nášho vykúpenia. Podobne aj ty, keď prežívaš chvíle krajnej bezútešnosti, pros Otca, aby ťa utešil, no ak uvidíš, že to nie je jeho vôľa, nezaoberaj sa už touto myšlienkou a namiesto toho nanovo sprúž svoju odvahu a pusti sa do diela svojej spásy, ktoré sa koná na kríži s takým odhodlaním, ako by si z neho nemal nikdy zostúpiť a pocítiť úľavu. Čo iné by si chcela, dcéra moja? Boha možno vidieť a zhovárať sa s ním z tváre do tváre len uprostred hrmenia a výchru. Pán sa nám zjavuje v podobe horiaceho trnia, preto je nevyhnutné, dcéra moja, aby si si zobula obuv z dvoch a úplne sa zriekla svojej vôle a náklonnosti. List zo 6. decembra 1917, adresovaný Antoinette Vonovej, korešpondencia zväzok 3. strana 828. Amen.